Takže čus Kaštaník a ja vás vítam u posledného dielu z tohto sveta. Keby ste nevideli tie ostatné videá, tak teraz vlastne sa chystám zabiť vidra. A pokiaľ sa mi to nepodarí, tak končí séria. Obecne by som sa chcel venovať speedrunom, ktoré sú pre mňa o mnoho, síce sú ťažšie na strih, ale myslím si, že budú aj zabavnejšie a chcel by som si taktiež rozmýšľam nad tým, že by som zahral niečo na počítači, konečne natočil. No a len tak pre bonus, tak inšpiroval ma k tomu natáčaniu na počítači Megatrónu, môžete mu dať odber. Jeho kanál bude dole v popisku a taktiež mohli by ste dať aj mne odber, predsa len. Môžem spávnuť vôbec pod vodou? Nie. Odchod, však on vybuchne. No teraz je po mne. Vidí toho skvida. What the f... On je hore už. Počkaj, čo on sa dokáže portovať? What? Ja som počul jak ničí. Later. Tak ja neviem, možno vyletel. Ježiš, nie. Tak strhaj. Strhaj. Ideme do toho. Ty hovno. Dostávaš čo? No? Čo je mi ľúto? Do ryti. Počujem ma. Ja som v neuveriteľnom strese. Kde je? Kde je? Ja tu je. Dokáže dávať extrémne kombička. Je tu voda, to je môj živel, toto. Do ryti. Dole, sa potom dohybovať. Ja mám posledný regeneration. Nemôžeš dohybovať, prečo ísť zombičky po mne? Kde je? Nie. Ma netrafí ale teoreticky. Ja ona nechce, aby som ho... On sa dohýbuje. OK, tak ja pôjdem dole, Možno vtedy, keď pôjde dole. Ty vole, dole. Tak on pôjde za mnou. Počujem ma. Nie. On si proste toto tak deta. Nie, on mi odlietol. Kamo, ten trojzubec nie je moja jediná nádej. Nefunguje. Čo ja mám, ty buzrám. Ja som odlietol, áno. Spavnuje skeletonov. Hra sa laguje teraz. Kde je? Kde je? On išiel dole. On sa kope dole. Ty kde ideš? On ide na samý bedrock. To chce poriadne užiť. Keď už tak si dávam pečánkou. To má doser. Prečo kempíš hore, keď máš onu? Nie.
Kamo, toto je jeho najťažšia verzia. Našiel som diamanty. Diamanty som našiel. Ja neviem, čo sa deje, to sa strašne seká toto. Ja dúfam, že vyhrávam nad ním. Dochádza mi regen. Prečo sa tak moc hýbeš? Ja teba nedočiahnem proste, chápeš? Ale proste... Tu máš. O nie. To je spreč. Choď hore! Ty nedokážeš plávať, alebo čo? On nedokáže plávať, proste chápeš. On nedokáže. To má do seba. Nedokáže vypiť ten potion? To sa tak laguje tá hra, že to nevypí. Idem naspäť. Zimrať sa akože kde zmizol. On mi tu vyťažil diamanty. No a v tejto chvíli ma mama zavolala na večeru. Takže som to vypol, išiel som dať večeru. No a potom som to zase zapol, jak úplný kripel. Ale prežil som neočakávane. Počujeme. Ja ho neviem nájsť. Jo, no. Tam je. Nie. Kde je vôbec? Kde je? Tu je. Tu už nie je super. Foto. Áno, posledné životy. Áno. Bum. Bum. Volmaj, tu je zombík. Áno, ja som to bytnul. Choď mi do riti, ten buzerant. Kamo, tá hra sa neuveriteľne laguje. Pozrite sa, koľko tu je itemov. Ja to nedokážem ani spočítať, koľkokrát sa tu dešinul ten retard. Pozri sa, čo tu je. Čo spravil, akú diuru. Kde je týpek zmizol? Koľko itemov tu proste leží. Diamanty sú tu vykopané takde. Preto si idem, lebo som podobný. Popravde nebol až taký ťažký. Myslel som, že bude oveľa ťažší.
aj oveľa jednoduchší. Teda není oveľa jednoduchší, má dvojnásobne viac životov a spálne vytr skeletónov, ktorí tam už dostali a neviem ani kde sú vlastne. Ale máme tu hviezdu. Dokonca mi vyťažil aj lapis, frajer. Lebo toho mám málo. Diamanty to už nech to tam ostane. Ty vole, ja mám zase cobblestone. To môže aj stavať normálne. Jak sa vôbec vyrába beacon? Lebo ten som v živote nevyrábal, akože. Nikdy som to nedosiahol, že by som zabil vitra. Bedrocku. Lebo neuveriteľne ťažký. To mám taký dobrý armor? Ten armor reálne nie je taký dobrý. Protection, neviem nejaký. Trojka. Teda skôr ten regeneration bol vlastne ten najlepší. To reálne, keby som nemal ten regeneration 2, to by bol môj koniec. Je to tu prvýkrát v živote. Ja tomu neverím normálne, že to držím v ruke, toto. To je neuveriteľné, to bola iba táto séria, čo som toto dosiahol, takéto čosi. Poďme ho mrnúť tak, kde sem. Dobre, takže séria nekončí oficiálne ešte. Bol to iba clickbait, nebol. Ale ja som myslel, že ho fakt prehrám. Preto som očakával, že to bude koniec, lebo keď prehrám takto, tak už sa mi to nechce vrácať naspäť. Dodníme tam jedno zlato a dáme si haste alebo speedku. Kamoca speedka by sa mi hodilo. Ale haste tiež. Viac beaconu už nemám, takže mrdnem tam haste. To s vami lúčim, to bolo všetko z toho videa. Takže bye bye.